Po septembrovej reprepauze si Andeli stanovili náročný cieľ – vyhrať všetkých 7 septembrových zápasov. V sobotu čaká na Spartak posledný duel a to, čo sa na začiatku mesiaca zdalo ako nereálna predstava, sa môže stať skutočnosťou. Na začiatku nás čakalo 7 zápasov a hovorili sme si, wow, to bude naozaj náročné. No teraz máme za sebou 6 výhier a chceme vyhrať aj 7. zápas, pretože by to bolo niečo naozaj výnimočné. Trnava Dunajskej Strede na domácom štadióne naposledy podľahla ešte v roku 2014. Andeli chcú domácu sériu neporaziteľnosti natiahnuť aj v sobotu. Bolo by to fantastické, keby vyhráme, aby sme, ako si povedal, natiahli tú šnúru, aby sme ten zlatý september, ktorý tu je stále spomínaný, aby sme ho dovedli do úspešného konca. Náročný zápas očakáva aj tréner Nestor El Maestro, ktorý rovnako ako jeho zverenci verí v završenie úspešného mesiaca. Šanca tu je, bude to veľmi ťažký zápas, ale ak budeme hrať doma, ak viete, čo tým myslím, tak potom máme veľkú šancu vyhrať. Andeli sú si vedomí, že v sobotu musia podať lepší výkon ako v stretnutí proti Námestovu, kde ich potešil iba postup do 8-finále. Dobre vieme sami, ako každý odohral ten zápas, myslím si, že si to aj niektorí uvedomili, ale ako tréner povedal, je dobre, že sa vyhralo, v pohári je treba vyhrávať. Voľa, keď musí prísť aj takýto zápas, ale dôležité, že sme vyhrali a že sme postúpili. V sobotu stále nebude k dispozícii Štefan Pekár a otázny je aj štart Andreja Kadleca. Výkop zápasu s Dunajskou Stredou bude o 17:15. Andrej Zvolenský, Spartak TV.